A už pekne sa skončil to. Až si pozrite tak. To ani Gabika nevie, ne? Ako pred Kratovským ešte bol. No, druhé miesto za Budiník, ale už je za celý. No, to nie vie. Čo je Viatovský, čo si neberol? A takto máš. Nie pred Viatovským bol. Za Viatovský. Však druhý bol. Viatovský si neberol. Asi 10 minút za. Tak asi, no. 10 minút za ním. Hej, Viatovský tam bol viem. lepší. A že on bol Ulikom, a to je šťastlivé, buď o tom. Viatovský bol perší, tam bol no neviem, čomu tam takže pred že Viatovský bol dosť prekvapený, keď bol druhý za mal hodina 45. Ale zdám, že dobrý čas. 2 hodiny. Hodina 45. To už bol skorej. Nie, bo Spojčan najlepší mal hodinu 50. Adam. Áno, hej, a ona... A on mal, alebo hodinu 40.